Čus ľudia. OK, v tomto videu budú viac storytimeov, takže môžeme kľudne začať. OK, tento story sa odohráva v čase, keď som bol ešte Axolotl 12. Alebo snad nepovedané, bolo mi 9. A vtedy som chodil na krúžok, kde sme vyrábali random ass veci. A tiež tam so mnou chodila kamarátka zo školy, čo už bolo strašne fajn. Ona mi dala svoje číslo, čo nebudem klamať, bolo to dosť sas akože. Ale OK, whatever. A normálne sme spísali, bolo to cool, I guess. Ale až do tej doby, kým mi napísala toto. A kámo, hovorím ti, od tej doby som nemal pokoj. Wait, hold on, zase všetky správy nebudem ukazovať. Ale jo, odmietol som ju a of course už doteraz tak to necíti. Teda dúfam. OK, toto sa stalo nedávno. Som sa proste chilloval v knihovni, ktorá je vedľa mojej školy. A kohože to tam vidím? Mojich spolužiakov zo školy! Tak sme sa proste rozprávali, chillovali, blbiny robili a tak. Ale jeden z nich povedal toto. Kámo, my kúkame tvoje videá. Excuse me? What do you mean, že kúkate moje videa? What the fuck? Of course, ja som rád, ty vole, ale ten najviac random ass Lord Drop, ja som nevedel, že kúkate moje videa, what the fuck? Tento story je asi najnovší zo všetkých, lebo sa stalo včera, takže zase sa to stalo v knihovne, ty vole, a zase tam bol jeden môj spolužiak zo školy. No, ja som ho videl z mojej školy, ako išiel von, tak som ho proste pozdravil z autani. Potom som išiel do knihovny a zavolal mi, že čus, kde si? A ja, no, v knihovne, tady nahoře v knihovne vedle. A on, OK, počkej, jdu tam. No, prišiel tam, sadol si vedľa mňa a prvá vec, ktorú povedal, bola: máš strašne dobré videá, som rád, že sa znám s youtuberem naživo. S youtuberem? What do you mean? Jo, taky máš hodne dobrý animace. Ty koukáš moje animace?